Ahojte, dnes si spolu pripravíme drink Cosmopolitan. Drink Cosmopolitan patrí medzi najobľúbenejšie koktejly a patrí medzi tzv. Krátke drinky. V prvom rade si zachladíme pohár, do ktorého budeme koktejl miešať. Pretože obe pracovné nádoby sú pri izbovej teplote, tak my si ich potrebujeme zachladiť. Je veľmi dôležité zliať prebytočnú vodu, aby nám drink neriedil. A môžeme pristúpiť k samotnému miešaniu. Originál drink Cosmopolitan sa mieša z čistej vodky, ale tu vám viem doporučiť, že môžete využiť akúkoľvek ochutenú vodku, to znamená v tomto prípade limetkovú Finlandiu, alebo môžete použiť mangovú alebo brusnicovú. Odmeriame si potrebné množstvo vodky. Druhou základnou ingredienciou je likér Contro, je to francúzsky citrusový likér s výraznou aromatikou po pomarančoch. Trošku brusnicovej šťavy a čerstvú limetku. Drink poriadne premiešame. Prelejeme do pripraveného pohára. Na záver ozdobíme limetkou. Nech sa páči, Cosmopolitan.